Dávajú si Slováci záležať pri výbere umenia do domu? Myslím si, že áno. Je to jeden z kľúčových vecí. Dávať si pozor, čo si vyberajú. No nie, nebolo to vždycky pravidlom. V podstate v minulosti sa na to až taký dôraz nekladol. Skôr som mala pocit, že nám fungovali práve tie domy tých starých materí, kde ešte niečo, nejaké umenie bolo, niečo sa znieslo z pôjdu. Dnes to je ináč. Už títo moderní ľudia v podstate znovu ako keby prišli k tej láske k umeniu. A koľko sú ochotní investovať do toho? Áno, máte pravdu, samozrejme. Takto, koľko... To je strašne zložitá otázka, ale bavíme sa vážne, že v tisícoch až 10 000 sú už ľudia, ktorí v 100 000 už investujú do umenia. Samozrejme, už po nejakej porade s kurátorom, s galeristom a tak ďalej, už kde v podstate sa vie, že či s tým dielom sa bude niečo diať do budúcna, či bude raz cena alebo nie, to je jedna časť. Druhá časť je, čo vlastne vám to dielo prináša v rámci interiéru, v rámci vašho zberateľstva. Myslíte si, že sa dá významným spôsobom pomôcť cene nehnuteľnosti práve to, že má nainštalované nejaké špeciálne, zaujímavé, výtvarné umelecké dielo? Určite áno, interiéru či exteriéru, interiérov, vôbec nehnuteľnosti, samozrejme, že sa dá pomôcť výtvarným dielom. Je to jedna z nosných častí interiéru. Otázne je, že či to dielo príde po stavbe ako zberateľský kúsok alebo niečo, čo vám vlastne spríjemňuje a dotvára atmosféru, alebo vy už komunikujete hneď pri začiatku realizácii stavby ako site specific, kde samotné to dielo dotvára alebo doopisováva charakter nehnuteľnosti. Či sa jedná o verejnú nehnuteľnosť, napríklad železničná stanica, kde samotné dielo už komunikuje so samotnou funkčnosťou priestoru, alebo čo je najdôležitejšie, vlastne už od začiatku komunikácia s architektom alebo s dizajnerom, prípadne s investorom. Čiže už dnes na Slovensku sú ľudia tak v podstate vyspelí, že vedia aj pri tom plánovaní toho domu si povedať, že prizvem si okrem architekta aj toho umelca, ktorý mi pomôže s tým, aby ten dom dýchal a mal nejakú emóciu v sebe. Áno, samozrejme. Už myslím si, že je to už na dosť kvalitnej profesionálnej úrovni, kde už od začiatku klient si uvedomuje, že ak je celý tím naplnený a sú všetci profesionáli a zodpovední ľudia, tak sa dá dosiahnuť veľmi krásny a úžasný prvok alebo cieľ alebo splnenie vlastne nejakého. Dá sa dnes rátať v nejakých stovkách, tisícoch tých ľudí, ktorí v podstate už rozmýšľajú nad tým, že chceme investovať aj do umenia, chceme zveľaďovať svoj majetok, teda už nie len tou našou klasickou cestou, kde v podstate peniaze vkladáme, väčšinou Slováci vkladajú do nehnuteľnosti, ale že už začína byť aj to umenie tým jedným z možných typov investovania? Áno, určite. Samozrejme, vy keď odčleníte nehnuteľnosť od výtvarného umenia, že je to ako zberateľský kus, ktorý prichádza po stavbe alebo proste prichádza niekde, možno do nejakého depozitu. Áno, toto sa bavíme o nejakom zberateľstve, o nejakej snahe vlastne dospieť k nejakým cenám vyšším časom, ale tak som spomínal pri realizácii diela ako site specific, ktoré už komunikuje s architektom. Samozrejme, že dané dielo spôsobuje to, že tá nehnuteľnosť odrazu dýcha nie len tým smerom holých stien, ale samozrejme komunikuje s rôznymi inými materiálmi či svetlom. A samozrejme, dôležité je vlastne ten krok toho výtvarníka, ktorý prináša tam nejaké nové dejstvo a nový pohľad na realitu. A samozrejme po komunikácii s klientom. Vy ste bol niekde označený ako vizionár súčasného výtvarného umenia a máte už aj takú skúsenosť, že sa na vás obracajú v podstate ľudia, možno známi, klienti, kamaráti, aby ste im poradil, do čoho investovať, čo sa týka umenia? A myslím si, že už v dnešnej dobe áno, nakoľko veľmi úzko spolupracujem s novými technológiami, využívam nové technológie nielen v oblasti kybernetiky, prípadne nejakých sound reflexí, ale vlastne pracujem zároveň aj s najmodernejšími technológiami v rámci aj materiálov, aj ich vlastne prevedenia s tými technológiami. Čiže už nielen, že sa rozprávame s klientom, ale so samotnou realizáciou, samotným architektom, prípadne s tímom ľudí, ktorí majú na starosti v rámci site specifiku samotné zhmotnenie daného diela.